Výkup nehnuteľnosti s možnosťou užívania. Mnohí klienti sa nás často pýtajú, čo táto služba vlastne znamená. Najlepšie sa to dá vysvetliť na konkrétnom príklade. Oslovila nás klientka, ktorá sa ocitla v dražbe. Mala deti, ktoré chodili do blízkej školy a veľmi si priala, aby nemusela meniť svoje bývanie. Chcela zostať vo svojom dome, no zároveň potrebovala vyriešiť svoje dlhy. Dohodli sme sa teda, že jej dom od nej odkúpime, vyplatíme všetky jej záväzky a ona v ňom môže ďalej bývať v nájme. Aby mala istotu, že všetko prebehne korektne, vopred sme jej poslali kúpnu aj nájomnú zmluvu, aby si ich mohla v pokoji prečítať, prípadne konzultovať. Kúpnu cenu a jej vyplatenie sme nastavili formou notárskej úschovy, takže mala istotu, že peniaze budú vyplatené presne podľa dohody. Následne sme podpísali kúpnu zmluvu a zároveň nájomnú zmluvu s vopred dohodnutým, férovým trhovým nájmom. V praxi to znamená, že nemusela meniť svoje bydlisko, nestratila svoj domov pre svoje deti a všetko prebehlo transparentne a bez rizika. A čo je ešte dôležitejšie, klientka má stále možnosť odkúpiť si svoju nehnuteľnosť späť, keď sa jej finančná situácia zlepší. Ak aj vy potrebujete využiť túto službu, budeme radi, ak sa na nás obrátite.